No, no. Co? Ako to fakt? Prosím ťa, chod sa prezliecť. Daj si nejaké normálne nohavice a košelu. A na čo sa som doma? Ale veď je sviatok, prídu hostia. A ktorú košelu si mám dať? Ktorú chceš? Macko? Ale nedávaj si tú modrú košelu. Uh-huh. Ani tú bordovú. Dobre. Tomáško, vyberieme to spolu.